Fuj, aká škaredá opica. Buď ticho, sme ešte len pri pokladni. Chodiť do fitness len občas, to je lepšie necvičiť vôbec. Fakt sa mi uľavilo, že to robím dobre. Ten muž tancuje rád. A tancuje dobre, len hudba ho ruší. Inflácia to je horšie ako rozvod. Polovica majetku fúč, ale žena zostane. Bola som u kozmetičky. A čo? Mali zatvorené? Pán hlavný, budem platiť perlami. Perlami? To je novinka. Doneste mi ústrice a držte palce. A vieš, že si ho v druhom kole poriadne vystrašil? Naozaj? Hej, myslel si, že ťa zabil. Aký je rozdiel medzi horolezcom a horolezkynou? Horolezkyna dosiahne vrchol už v základnom tábore. To je dobré, to sa mi páči. Americkí vedci zistili, že ľudia, ktorí oslavujú viac narodení, žijú dlhšie. To je skvelý dôvod na oslavu. Spravte mi pivo. Malé, veľké? Presne tak. Výhoda vysokého veku je, že nezomrieme predčasne. Pán vodič, viete, prečo sme vás zastavili? To mi ešte chýbalo, policajti so sklerózou. Čo robíš, keď nemáš chuť na pivo? Čo? Nerozumiem otázke. Vieš, že borovička zachránila viac zvierat ako Greenpeace? Spomínaš, keď sme boli mladé a pekné, teda hlavne ja. A teraz sme staré a škaredé, teda hlavne ty. Moja žena dnes zachránila život mnohým ľuďom. Ako? Nepodarilo sa jej naštartovať.